Utesnené dvere, nové okná a zateplené fasády budov spôsobujú vyššiu vlhkosť, čo je veľakrát živnou pôdou pre vznik plesní. Plesne nás obklopujú z každej strany, ich spory sa šíria vzduchom. Ak narazia na prostredie s hodnými podmienkami pre rozmnožovanie, s mikroorganizmom sa stanú problémy, ktoré ničia náš majetok, ale aj zdravie. Plesne sa rozvíjajú hlavne tam, kde vlhkosť vstúpa nad hranicu 60% a voda sa pohybuje v rozmedzi od 10 do 30 stupňov. Otázko zostáva, ako s ňou bojovať. V rodinných domoch je najúčinnejším riešením vzduchotechnika, ktorá vymení vzduch z obytných priestorov bez toho, aby prišiel o cené teplo. V panelovom byte sú však možnosti výrazne obmedzené. Tu prípada do úvahy nárazové vetranie oknami. Kúpeľňu, toaletu a kuchyňu zväčša obslúži odťahový ventilátor s teplotným snímačom. A plesne hĺbkovo napadli murivo, siahnuť treba po fungicídnych prípravkoch, napríklad na báze organických kyselín a solí. Pre televíziu Oravia Monika Huráková.